Baronka Margita Cóbelová bola nielen talentovanou amatérskou maliarkou, ale zároveň to bola veľmi zložitá a dôležitá osobnosť aj pre vývoj Slovenskej národnej galérie, a to konkrétne v kontexte zbierok, ktoré súviseli s veľmi špecifickým miestom, kaštieľom v Strážkach. A tu v kaštieli Strážkach sa baronka narodila v roku 1891, a práve teraz v tomto roku 2021 si preto pripomíname 130 rokov od jej narodenia. V kaštieli prežila celý svoj život. Či už to bolo to rané obdobie jej detstva a mladosti ešte počas rakúsko-uhorskej monarchie, potom počas vzniku Československej republiky, kedy rodina sa teda prihlásila k slovenskej národnosti, ostala žiť v kaštieli Strážkach, až po teda komplikované obdobie druhej svetovej vojny a Československej socialistickej republiky, kedy v roku 1972 barónka v kaštieli Strážkach zomiera. V kontexte života barónky Cóbelovej je veľmi dôležité spomenúť aj celé to rodinné zázemie, pretože išlo o taký veľmi zaujímavý rod, alebo celú sériu rodov Sirmaj, Medňanský, Cóbel, ktoré súviseli s kaštieľom Strážkach. A môžeme sa pristaviť už pri osobnostiach jej starých rodičov. Bol to barón Eduard Medňanský a jeho manželka Anna Mária, rodina Sirmaj, ktorí sa rozhodli na začiatku 60. rokov 19. storočia presťahovať sa do Strážok. Samotný ten kaštiel zvelebili, upravili si to, aby si tam mohli teda komfortne žiť. A tu vychovávali svoje dve deti, maliara Ladislava Medňanského a jeho mladšiu sestru Miri. Obidve tieto deti dostali súkromných učiteľov, celá rodina im naozaj vyjadrovala veľkú podporu a mali možnosť sa teda zoznamovať aj s takým tým intelektuálnym dedičstvom kaštieľa, ktoré súviselo s historickou knižnicou, ktorá mala naozaj veľmi veľkú históriu. Medňanský sa rozhodol pre kariéru umelca, v čom ho rodina podporovala, a jeho sestra Miri najprv študovala na súkromnom penzionáte v Švajčiarsku. A potom, ako sa patrilo mladej šlachtičnej, sa teda venovala práci pre rodinu a zveľaďovali teda celkovo tie majetky. V roku 1887 sa Miri Medňanská vydala za Štefana Cóbela a došlo teda k spojeniu týchto dvoch šlachtických rodov. Mladá rodina na začiatku žila na panstve v Anarči, čo je dnešné maďarské územie, a potom sa postupne presťahovali tiež do Strážok. Jedným z takých tých momentov, kedy sa celá rodina v Strážkach stretla, bol potom rok 1895, kedy zomiera barón Eduard Medňanský. Na dlhšie obdobie sem vtedy prišiel aj maliar Ladislav Medňanský a celá rodina teda opatrovala zomierajúceho otca a mali možnosť vtedy vlastne všetci aj spoločne pobývať v Strážkach. Mladému páru sa postupne narodili 4 deti. Prvý syn bohužiaľ zomrel krátko po narodení, potom nasledovala dcéra Mariana, ktorú prezývali Pim, potom bola teda Margita Cóbelová, ktorú prezývali Babu, a najmladší syn Štefan, ktorého prezývali Finn. Tieto prezývky poznáme vďaka výskumu, ktorý som realizovala pred viac ako 10 rokmi v archíve v Levoči, kde je teda pozostalosť archívna z kaštieľa v Strážkach, a zachovalo sa tam aj viacero takých veľmi milých detských listov, ktoré si jednotlivé deti písali navzájom alebo písali svojim rodičom, ktorí podnikali rôzne cesty po Európe. Pristavila by som sa ešte pri ďalšom veľmi dôležitom aspekte, ktorý si myslím, že aj formoval túto najmladšiu generáciu cóbelovských detí,
A to súviselo s takým veľmi dôležitým intelektuálnym prostredím, ktoré sa v Strážkach formovalo. A súviselo s Štefanom Cóbelom, ktorý bol teda nielen veľkostatkár a šlachtic, ale zároveň bol to aj spisovateľ ekonomickej literatúry, venoval sa histórii, filozofii. A ďalej do Strážok chodievala jeho sestra Minka Cóbelová, ktorá bola poetka a veľmi veľké priateľstvo ju napríklad spájalo práve aj s Ladislavom Medňanským. A ďalej tam boli ďalšie osobnosti, ako napríklad spisovateľ Žigmund Júšt, Ďula Pekár, maliar Arpád Festi a mnohí ďalší, ktorí často chodievali do Strážok a viedli tu naozaj dlhé intelektuálne debaty. Takže myslím si, že toto prostredie naozaj formovalo aj barónku Margitu Cóbelovú, ktorá nielen teda, že tiež mala sama k dispozícii celú tú historickú knižnicu, ale určite aj ako deti a dospievajúci boli formovaní aj tými názormi a záujmami svojich rodičov a celého toho okolia. Okrem takých tých všeobecných tém týkajúcich sa výtvarného umenia, histórie, tak to bola aj filozofia a špeciálne teozofizmus, ktorý v tom období bol veľmi moderný a vieme napríklad aj z Medňanského denníka, že teozofia ho veľmi zaujímala, čítal si významné proste publikácie a state, ktoré vysvetľovali tento filozofický prúd. V mladosti sa Mariana aj Margita Cóbelová venovali aj výtvarnému umeniu. Máme to doložené aj na niektorých fotografiách, ktoré ich zachytávajú, ako sedia v prírode so skicármi a snažia sa teda zachytiť tú okolitú tatranskú prírodu. Pre obidve mladé slečny veľmi dôležitým impulzom bola tvorba ich strýka. Ladislav Medňanský mal v Strážkach svoj jediný stály ateliér, ktorý bol vlastne plný jeho obrazov a kresieb, ktoré určite aj mladé slečny dobre poznali. A ďalším takým momentom bola návšteva mladej maliarky Fridy Konstantinovej, ktorá okolo roku 1913 prišla do Strážok. Máme z tohto jej pobytu zachované nielen portréty mladých slečien, ale zároveň aj niekoľko pohľadov na Strážky a okolie. Išlo o potom neskôr veľmi takú vyhľadávanú maliarku, ktorá súvisela s viedenským umeleckým prostredím. K ďalším maliarským osobnostiam, ktoré súviseli s kaštieľom v Strážkach a mali vplyv aj na rannú tvorbu Margity a Mariany Cóbelových, bol maliar, ktorý sa volal Ferdinand Katona. Pôvodným menom Kleinberger pochádzal zo Spišskej Starej Vsi a ako talentovaného mladíka si ho vyhliadol Ladislav Medňanský, ktorý ho výtvarne školil a dokonca aj zaplatil jeho akademické štúdia vo Viedni a následne v Paríži. Keď sa vrátil z Paríža, tak Katona dokonca dostal ďalšiu veľmi takú štedrú ponuku. Medňanský poprosil svoju sestru Miri Cóbelovú, aby poskytla ubytovanie Katonovi a ten nejaké obdobie žil priamo v Strážkach. Z tohto obdobia poznáme nielen Katonov pohľad na Strážky, na kaštieľ a okolitú prírodu, ale takou zaujímavosťou sú aj portréty, ktoré vytvoril práve mladých slečien. Tu sa pozeráme na portrét mladej Margity Cóbelovej. Tie obrazy sú datované približne do obdobia okolo 1900. A Katona v takomto secesnom prevedení namaloval nielen ju, ale aj staršiu sestru Marianu. To, že mal Katona veľmi dobré vzťahy s Medňanskými a Cóbelovcami, svedčia potom ešte aj ďalšie portréty. Napríklad v maďarských zbierkach sa nachádza portrét Minky Cóbelovej. Okolie Strážok bolo tiež veľmi dôležitým inšpiratívnym zdrojom pre mladého Katonu. Je možné, že aj obidve dievčatá v tom čase, keď začínali kresliť, sa mohli spoľahnúť na Katonu ako akéhosi súkromného učiteľa, ktorý bez pochyby sa snažil odplatiť tú veľkú láskavosť a štedrosť, ktorú mu rodina Medňanských a Cóbelovcov poskytla. Mariana a Margita Cóbelové vyrastali v kaštieli Strážkach, kde sa nachádzal aj jediný stály ateliér ich strýka, maliara Ladislava Medňanského. Ako si zapísal jeho otec Eduard v jednom z listov, myslím, že ateliér sa podaril lepšie, ako sme dúfali. Išlo naozaj o menšiu stavbu, ktorú nechal postaviť Eduard Medňanský pre svojho syna po ukončení jeho akademických štúdií a od toho konca 70. rokov 19. storočia sa nachádzala kúsok od kaštieľa. Práve vďaka tomu záujmu barónky Margity Cóbelovej aj o dielo jej strýka vieme asi aj ako vyzerala táto stavba. Môžeme si ju pozrieť na tomto baronkinom obraze, kde vlastne máte možnosť vidieť v pozadí také menšie hospodárske budovy
A práve tá centrálna stavba s tým štítom, tzv. Švajčiarsky domček, bol ateliér Ladislava Medňanského. Podľa správ, ktoré poznáme od miestnych pamätníkov, obrazy Medňanského sa tam naozaj nachádzali až do druhej svetovej vojny, ktoré potom následne barónka zachránila. Ona sama teda mala naozaj veľkú možnosť pravidelne navštevovať tento ateliér, inšpirovať sa tvorbou svojho strýka a aj keď si porovnáme niektoré hlavne krajinárske námety, vidieť veľmi silnú inšpiráciu, dokonca až také priame citovanie Medňanského námetov, ktoré prevzala do svojej tvorby aj barónka Margita Cobelová. A tak ako Ladislav Medňanský získal výtvarnú pomoc alebo vôbec podporu pre svoju kariéru zo strany svojich rodičov, tak podobne aj Štefan a Miri Cobelovci podporovali svoje dve céry. Mariana a Margita sa preto prihlásili v roku 1915 na Akadémiu výtvarných umení do Budapešti, kde navštevovali triedu krajinomalby. Toto ich, dá sa povedať, jediné akademické štúdium, ale trvalo len rok. Bolo to spôsobené viacerými faktormi, z ktorých hlavný bol teda, že bolo to obdobie Prvej svetovej vojny a v roku 1916 sa stratil ich brat na ruskom fronte. Rodina vydala aj také veľmi špeciálne kartičky, ktoré žiadali ľudí o pomoc pri nájdení Štefana Cobela mladšieho, ale bohužiaľ sa to nepodarilo a pravdepodobne padol teda na fronte. Preto si myslím, že rodičia sa rozhodli aj obidve mladé slečny radšej zavolať z Budapešti naspäť do strážok a zvyšok teda Prvej svetovej vojny tu rodina prežila. Aj keď teda išlo len o ročné štúdium, získali tu nejaké základné ďalšie výtvarné znalosti. Dokonca vieme, že Margita v roku 1916 aj vystavovala niekoľko svojich diel na Národnom salóne a tu prezentovala napríklad obraz Cintorína, ktorý dneska vieme, že sa nachádza v zbierke Maďarskej národnej galérie. A bola v kontakte s viacerými umelcami tejto doby. V tom čase a to výtvarné školenie pre mladých adeptov sa sústreďovalo teda buď do Budapešti, Viedne, prípadne do Mníchova, odkiaľ teda prichádzali také pomerne progresívne výtvarné vplyvy. Pravdepodobne obidve slečne aj počas teda toho obdobia Prvej svetovej vojny malovali. Vrátili sa teda do strážov, kde sa venovali námetom, ktoré sa týkali okolia, okolitej prírody, námety z interiéra kaštieľa a všeobecne tak zachytávanie takého ženského sveta mladých slečien. Po skončení Prvej svetovej vojny a vzniku Československej republiky sa už nevrátili k výtvarnému štúdiu, pravdepodobne stále vykonávali ho len na základe takej amatérskej úrovne, ale napríklad ešte v roku 1922 máme doložené, že Margita Cobelová opätovne vystavovala na Národnom salóne v Budapešti. A keď som v roku 2011 pripravovala výstavu a katalóg o barónke Cobelovej, tak som mala možnosť sa stretnúť ešte s niekoľkými pamätníkmi, ktorí si barónku veľmi dobre pamätali. A bol to napríklad pán Peter Purdeš, ktorý mi spomínal, že mu barónka hovorila aj o svojom mníchovskom štúdiu. A keď som ale prešla záznamy Mníchovskej akadémie, tak barónka Cobelová tam nebola uvedená ako riadna študentka, ale je pravdepodobne možné, že navštevovala niektorý z takých tých súkromných ateliérov, prípadne dámskych škôl, ktoré v Mníchove boli veľmi bežné. Malo sa tak diať okolo polovice 20. rokov, takže mohlo by to byť ako keby ďalším takým prepojením na to akademické štúdium, ktoré barónka Margita Cobelová chcela získať. Následne sa opätovne skomplikovala situácia v rodine, pretože pár rokov na to zomiera na tuberkulózu jej staršia sestra Mariana. Následne zomiera o pár rokov na to v 32. jej otec Štefan Cobel a pred vojnou aj matka. Takže zrazu barónka ostala žiť v kašteli strážkach postupne s čoraz menším počtom svojich rodinných príslušníkov, keďže sa nikdy nevydala, tak v období, teda pred druhou svetovou vojnou, tu žije úplne sama. Veľkú pomoc mala ale vo svojej gazdinej, pani Bednárovej, ktorá žila priamo v kaštieli so svojou rodinou a dá sa povedať, že až do svojej smrti bola barónke veľkou oporou a pomáhala jej podobne tak aj jej deti. V medzivojnovom období barónka sa snažila ešte aktívne, výtvarne vyjadrovať jednotlivé námety, jednotlivé myšlienky, ktoré ju zaujímali. A čo sa týka takého nejakého oficiálneho prejavu, tak ten sa týkal len ilustrácií, kde máme zachovaných viacero jej návrhov.
sú to ilustrácie napríklad k Andersenovým rozprávkam a potom sú publikované napríklad ilustrácie v práci maďarskej spisovateľky Cecílie Tormájovej. Druhá poloha jej tvorby, tá naozaj ostala v takej amatérskej línii a sú to hlavne teda pohľady na kaštieľ v Strážkach, na okolitú prírodu, na vlastne prežívanie takých tých voľnočasových aktivít mladých dám, pretože Mariana aj Margita, čo máme doložené aj viacerými fotografiami, boli športovo založené, plávali v rieke Poprad, chodili na bežky, lyžovať sa, korčulovať. Takže tieto športové aktivity im boli určite veľmi blízke, ako dokladajú aj dobové fotografie. A ďalšia línia prác, ktoré poznáme od barónky Cobelovej, väčšinou sú realizované na papieri, ako kresby alebo akvarely, a súvisela s portrétmi. Často malovala portréty svojich rodinných príslušníkov. Máme zachytený napríklad portrét jej matky, a prípadne tých blízkych návštev a priateľov z okolia, ktorí ju navštevovali alebo kam cestovala ona. Keďže zima v Tatrách je pomerne náročná, tak napríklad vieme, že ešte keď žila aj barónka Miri Cobelová, tak sa snažili hlavne tie zimné mesiace cestovať na juh, do Anarča, kde vlastne bolo druhé rodové sídlo Cobelovcov a na zimu kaštieľ v Strážkach často proste zatvárali. Okrem portrétov poznáme potom aj niekoľko autoportrétov samotnej barónky a tie môžeme datovať do tých období od tých 30. rokov až po nejaké 50. Je na nich už naozaj v takom staršom veku a veľmi často taká zaujímavosť je, má na sebe rôzne typy pokrývok hlavy, a sú to šatky, klobúky. A to súviselo hlavne s tým, že ona bola pomerne krehká žena nízkeho vzrastu a v tomto období potom trpela aj zápalom trojklaného nervu, ktorý si musela vlastne chrániť. A stalo sa to pre ňu takou zaujímavosťou aj na vizuálne stvárnenie, takže vieme to doložiť viacerými autoportrétmi, ktoré sama barónka vyhotovila. Ďalej samozrejme, keďže jej život bol priamo spätý s kaštieľom v Strážkach, ona mala veľmi dobré meno v rámci celej tej komunity, nielen Strážok, Spišskej Belej, veľmi dobré kontakty mala v Kežmarku, kde žili jej priatelia, až po teda dnešné východné Slovensko, kde napríklad v Michalovciach žil jej dobrý priateľ grof Anton Stáraj, ktorý sa potom o ňu zaujímal a pomáhal jej. Veľmi komplikované obdobie potom nastáva počas druhej svetovej vojny. Barónka si uvedomovala, že keďže žije sama v kaštieli len s pár blízkymi osobami, služobníctvom, tak to bude pre ňu veľmi komplikované. Nielen najprv zo strany Nemcov, keďže podporovala napríklad partizánov, ale takú hrozbu videla potom v tom prechode ruského frontu. Keďže počula už príbehy z iných šlachtických sídel, tak sa sama rozhodla, že sa pokusí zachrániť hlavne teda tú výtvarnú pozostalosť, ktorá v kaštieli v Strážkach bola. A v tomto jej pomohol miestny staviteľ z Kežmarku, pán Anton Makovička, a spoločne so služkami a sluhami sa im podarilo naozaj niekoľko stoviek obrazov, či už barona Medňanského, alebo ďalšie diela, ktoré súviseli s historickou zbierkou kaštieľa v Strážkach, tak ich vyrámovali z rámov, sňali ich aj spod rámov a ako koberce ich poskrývali, pod schodisko zamurovali, za steny, na povalu. A tým pádom sa im naozaj podarilo zachrániť túto veľmi dôležitú výtvarnú pozostalosť barona Ladislava Medňanského. Barónka Margita Cobelová si skoro počas celého svojho života viedla denník. Ona bola veľmi vzdelanou osobnosťou, nielen teda na základe tých poznatkov, ktoré získala od súkromných učiteľov, ale vďaka teda aj štúdiu bohatých fondov historickej knižnice v Strážkach. Vedela najmenej 3 alebo 4 cudzie jazyky. Najčastejšie teda komunikovala v maďarčine, ale vedela aj základy slovenčiny. A napríklad jej denníky, ktoré sú písané veľmi pravidelne, skoro každodennými, stručnými záznamami toho, kde bola, koho navštívila, aké bolo počasie, sú pre nás takým veľmi dôležitým dokladom aj o jej živote, o jej vnútornom svete. Samozrejme, nemôžeme ich porovnať s tým, čo poznáme zo zachovaných denníkoch jej strýka, Ladislava Medňanského, ale aj napriek pomerne takému
menej intelektuálnemu prejavu veľmi pekne dokumentujú celé to komplikované politické a historické obdobie. Baronka, ako som už spomínala, mala veľmi dobré vzťahy v rámci strážok a okolia. Častokrát realizovala aj rôzne práce na podnet napríklad miestneho farára, ktorý ju požiadal o namalovanie krížovej cesty do kostola v Strážkach. Robila rôzne drobné pohľady na tatranskú krajinu, portréty osôb, ktoré potom darovala svojim priateľom a obdivovateľom. Po roku 1948 sa baronka dostala do veľmi zložitej situácie. A súviselo to s tým, že ona ako príslušnička šlachtického rodu, ako majiteľka nehnuteľnosti, polí, lesov, bola zrazu postavená do situácie, kedy jej mal byť ten celý majetok znárodnený. A týkalo sa to všetkého majetku, ktorý bol vlastne mimo kaštieľa v Strážkach, ale vďaka jej veľmi dobrým kontaktom a takému možno osobnému vzoru, ktorým ona bola pre tú komunitu v Strážkach a v okolí, tak sa podarilo presadiť miestnemu úradu, že jej ponechali kaštieľ. Ona zaň ho vlastne platila až do svojej smrti daň z nehnuteľnosti. Dlhé roky sa tradovalo, že jej všetko bolo znárodnené, ale práve vďaka tomu, že sme našli v archíve v Levoči tieto doklady, tak to naozaj znamenalo, že ona stále bola majiteľkou kaštieľa. Na druhej strane samozrejme väčšina priestorov v kaštieli bola po vojne vo veľmi zlom stave. Boli tam nasťahované rôzne rodiny, sklady tam vznikli a mestský úrad baronke vlastne vymedzil 2-3 miestnosti, v ktorých teda mohla žiť. A ona sa tam snažila sústrediť základný nábytok, ktorý v kaštieli ostal, rôzne umelecké diela. Opäť to sa vieme oprieť o viacero fotografií, ktoré tento interiér dokumentujú. Samozrejme, už je to neporovnateľné s tou situáciou, ako kaštiel vyzeral pred vojnou. Baronke vymerali sociálny dôchodok, ale dá sa naozaj povedať, že živorila. Bola odkázaná na veľkú pomoc jej priateľov a okolia, ktorí jej nosili jedlo a drevo na kúrenie, alebo častokrát vymieniala svoje kresbičky a akvarely za naozaj základné potraviny. A v tomto mala veľkú oporu nielen v Strážkach, ale napríklad aj v Kežmarku, odkiaľ si brala papiere a ceruzky, pastelky, ktorými potom mohla tvoriť. Takým možno zaujímavým dokladom toho, že sa snažila istým spôsobom stále vlastne vyhovieť tomu svojmu okoliu, pretože si uvedomovala, v akej zložitej situácii. Máme zachovaných aj niekoľko diel, ktoré už priamo odkazujú na komunistickú tematiku. Pre príležitosti napríklad s prievodou počas 1. mája vytvorila viacero plagátov, na ktoré sú naozaj také agitačné námety. Okrem toho, ale ona sa stále zaujímala o to, čo sa deje v spoločnosti, čo sa deje vo svete. A takou možno pikoškou je, že ju fascinovala technika. A to nám napríklad dokladajú viaceré až také kozmonautické námety, ktoré baronka nakreslila. A tie máme tieto kresby dneska v zbierke Slovenskej národnej galérie. Tie posledné roky jej života boli naozaj v ústraní, v Strážkach, kde dožívala, samozrejme, okrajovo si ju aj všímala tá komunistická moc. Je známy príklad návštevy spisovateľa Ladislava Mňačka, ktorý navštívil Strážky a napísal taký veľmi skreslený pohľad na svoje stretnutie s baronkou, ktoré, ako vieme, potom neskôr revidoval a naozaj vyjadril lútosť, že sa takto pozeral na krehkú ženu, ktorá naozaj obetovala svoj život tomu, aby v tom kašteli v Strážkach zachovala to obrovské kultúrne dedičstvo. Po druhej svetovej vojne baronka Margita Cobelová venovala časť diel, ktoré boli v kašteli v Strážkach, aj rôznym inštitúciám. A bola to napríklad kolekcia obrazov a nejaké nábytky, ktoré sú dneska v zbierke Múzea v Kežmarku. Potom jej samotné diela, ktoré ona namalovala alebo nakreslila, boli v zbierke napríklad Maďarskej národnej galérie. Ale tú najväčšiu výtvarnú pozostalosť, tá sa potom po jej smrti dostala do zbierok Slovenskej národnej galérie. Dá sa povedať, že ešte v 60. rokoch, keď vtedajší významný kurátor Karol Vaculík, ktorému naozaj vďačíme aj o taký obnovený záujem o maliara Ladislava Metňanského, navštívil baronku v Strážkach, viackrát s ňou komunikoval, získal zápožičky niektorých diel práve na súbornú výstavu Medňanského, ktorá sa konala v Slovenskej národnej galérii. A ďalej potom vieme, že ako akési poďakovanie
venovala časť diel Mednianského baronka aj už spomínanému staviteľovi Antonovi Makovičkovi. On čas získal do daru a čas si aj zakúpil. A Vaculík, ktorý veľmi dobre poznal tie práce v týchto zbierkach na Spiši, sa dohodol napríklad práve aj s pánom Makovičkom a niektoré veľmi nosné diela z Mednianského tvorby potom získal kúpov do zbierky Slovenskej národnej galérie. Na konci 60. rokov sa začali také prvé diskusie, že predsa len kaštieľ v Strážkach je veľmi zaujímavou aj historickou architektonickou pamiatkou a celá tá situácia sa potom začala riešiť po smrti barónky v roku 1972. Najprv boli také myšlienky, také idei, že by sa tam mala vytvoriť nejaká stála expozícia dvoch miestností, akási pamätná izba, ktorá by pripomínala Mednianského. Každý si samozrejme uvedomoval, že celý kaštieľ potrebuje naozaj náročnú renováciu a tá situácia nakoniec vyústila do toho, že kaštieľ získala do majetku a všetky teda zbierky Slovenská národná galéria. Veľmi dlho trvalo, kým sa celý objekt upravil a dostal do podoby, ktorá potom bola vhodná pre vytvorenie prvých stálych expozícií a tie sú potom datované až do roku 1991. A tu si musíme uvedomiť, že nielenže barónka zachovala a zachránila obrovskú kolekciu diel, ale zároveň, keďže tie obrazy boli zrolované ako koberce, boli v pomerne nevhodných podmienkach, tak veľmi dlhé obdobie trvalo aj reštaurátorom, kým celú túto kolekciu vlastne dali do pôvodného stavu. V súčasnosti sa v kašteli Strážkach nachádza stála expozícia baróna Ladislava Mednianského, zároveň je tam expozícia historického portrétu, ktorý odkazuje na tú naozaj niekoľko storočí bohatú históriu, ktorá súvisela s tými rodmi od Horvát, Stančič, Cirmaj, Mednianský až po Cobelovcov. A v posledných rokoch sme pridali do expozície aj diela barónky Markity Cobelovej, pretože jej význam a naozaj obetavý prístup a môže za to, že vôbec tú stálu expozíciu dneska môžeme návštevníkom Slovenskej národnej galérie ukázať. Životný príbeh barónky, maliarky a ilustrátorky Margity Cobelovej je z veľkej časti bytostne spojený so Strážkami a ich kaštieľom, ktorý je už presne 30 rokov vysunutým pracoviskom Slovenskej národnej galérie. Pani barónka Cobelová patrí vďaka dodnes žijúcim pamätníkom k lokálnym symbolom týchto priestorov. No jej život a osobnostný profil je ako rôzne časti mozaiky pospájaný z viacerých zdrojov. V prvom rade treba uviesť dochované historické dokumenty uložené v archívoch v Levoči alebo v Spišskej Sobote. My sme tu mali možnosť s nimi pracovať a na základe ich obsahu sa dá celkom jasne povedať, že pani barónka Cobelová vo svojej dobe vždy uvažovala a konala veľmi racionálne, niekedy, ako si ukážeme, až predvídavo a s vtedajšími mocipánmi si pani barónka vedela nájsť hľadiska komunikácie tú zlatú strednú cestu. Máme možnosť rovnako pracovať aj s jej dochovanými denníkmi, ktoré veľmi krásne ilustrujú jej každodenný život a veľmi opatrne nahliadajú aj do jej súkromia. Plastickejší obraz o pani barónke Cobelovej máme vďaka dodnes žijúcim pamätníkom, ktorí v celkom hojnom počte navštevujú tieto priestory tu za mnou a sú vždy pekným spestrením každej prehliadky. Je tu pri pamätníku je dochovaný taký celkom pekný ľudský rozmer. Pani barónke, že napriek toku času, ktorý už ubehol od smrti barónky Cobelovej, tak pamätníci vždy dodnes ešte stále hovoria ako keby o našej barónke, čo tiež o niečom svedčí. Tých pamätníkov kategoricky rozdeľujeme do dvoch skupín. Prvá skupinka to sú tí okoloidúci, ktorí registrovali vzrastom malú a krehkú dámu, ktorá chodevala sa pravidelne otužovať do rieky Poprad. Spomínajú, ako ju často vydávali na ceste do blízkej Spišskej Belej alebo Kežmarku
alebo s úsmevom na perách komentujú aj jej nevšedný, no moderný štýl obliekania sa. Tá druhá skupinka turistov je však pre nás zaujímavejšia. A to tým, že či už na kratšiu dobu alebo dlhšiu, či už náhodne alebo úmyselne, vstúpili do života pani baronky Cóbelovej a stali sa jej súčasťou. Medzi nich patria napríklad bývalý kronikár a učiteľ pán Peter Purdeš, kuchárka pani baronky, pani Zsófia Bednárová, jej dcéra Mária Milicentferová, ktorá pani baronku doopatrovala ako posledná, alebo aj spišský historik pán docent Ivan Chalúpecký. Pán docent Ivan Chalúpecký za bývalého režimu často navštevoval kaštieľ v Strážkach i jeho poslednú majiteľku, baronku Margitu Cóbelovú, a dokonca mal vo svojej správe aj obraz, ktorý namaľovala pani baronka. Keď sa ho pýtali, v akom stave ju nachádzal, tak prezradil, že bola vždy absolútne nad vecou, bola vyrovnaná, nie nešťastná a žila si vo svete, ktorý mala rada, teda prírodu a maľovanie. Najlepším zdrojom informácií o živote pani baronky sú dochované denníky. Baronka Cóbelová, podobne ako jej strýko Ladislav Medňanský, cítila silné nutkanie zaznamenávať si jednotlivé udalosti svojho života do denníkov, zápisníkov či kalendárov. Tie zápisky si viedla niekedy perom, niekedy ceruskou, prevážne vo maďarskom jazyku, a pocity, ktoré prežívala, sa v nich ale strácajú vo veľmi vecných až objektívnych hodnoteniach. Napriek tomu sa z nich ale veľa dozvedáme. Vieme napríklad, že sa starala o rodinný kaštiel, platila dane a odvody, že sa starala o svojich rodičov, venovala sa svojej záhradke a vyhľadávala pešiu turistiku, korčulovala, lyžovala, jazdila na koni a rovnako pravidelne navštevovala Kežmarok, kde mala napríklad svoju známu pani baronku Sirmajovú. Rovnako v Kežmarku má svoju kaderníčku, nechávala si tam šiť svoje šaty a pravidelne jej tiež dodávali z Kežmarku zákusky. Medzi podrobne zdokumentovaný aspekt jej života v tých denníkoch bolo čítanie kníh. Dozvedáme sa priamo aj o konkrétnych knižných tituloch, ktoré pani baronka čítavala, a asi nikoho neprekvapím, že z jazykovej skladby to boli prevažne publikácie v nemeckom, maďarskom, francúzskom či anglickom jazyku. V 30. rokoch 20. storočia pani baronka Cóbelová spolu s matkou Margitou a komornou počas zimy navštevovali maďarský Anárč, kde mali rovnako svoje sídlo a kde bola o čosi priaznivejšia klíma ako pod Tatrami. Keď opomeniem spoločenskú a politickú situáciu v Československu, tak tie roky 30. boli pre pani baronku veľmi náročné. Stratila oboch svojich rodičov a už fakticky až do smrti zostala v rodnom kaštieli žiť skoro sama. Turbulentnejšie obdobie však postupne prichádzalo s postupne prichádzajúcim sa východným frontom. Pani baronka mala z rádia dokumentované dianie vo svete a tesne pred frontom ju prišiel navštíviť tu do Strážok jej známy grof Michaloviec Anton Stáraj, ktorý bol jej oporou a ktorý ju chcel odtiaľ zobrať k nemu na pánstvo, kde by pani baronka mohla v pohode a vo väčšom bezpečí tú vojnu prečkať. Pani baronka, uvedomujúci, že už bola v kašteli sama, túto ponuku odmietla. Bola si totižto vedomá, že keby kaštieľ opustila, tak by sa cenné výtvarné zbierky, ktoré sa tu nachádzajú, buď stratili, alebo zničili. Samotný front prešiel aj kaštieľom v Strážkach. Dokladom toho je dokument, ktorý je uložený v archíve Spišskej Soboty a je z roku 1946. V tom dokumente sa vyslovene píše, že kaštieľ v Strážkach je značne poškodený, obrazy potrhané a knižky rozhádzané. Takže obozretnosť pani baronky bola na mieste. Ak k tomu spomeniem rafinované schovanie obrazov svojho strýka Medňanského a skutočnosť, že ich až do smrti nikdy nevytiahla, a pridáme k tomu aj udalosti po druhej svetovej vojne,
tak môžeme konštatovať, že pani barónka Cóbelová konala rozhodne veľmi predvídavo. V druhej svetovej vojne pribúdlo pani barónke ďalšie špecifikum. Kaštieľ síce nebol znárodnený, no vrchné priestory boli za bývalého režimu využívané ako sociálne byty pre chudobné rodiny z okolia a ako provizorné skladisko prebytočného nábytku, čo krásne ilustruje aj dej avantgardného filmu Muž, ktorý lúže, ktorý bol točený aj priamo tu v týchto priestoroch kaštieľa v Strážkach. Pani barónka za bývalého režimu mohla obývať približne 2-3 miestnosti celej kapacity a do tých troch miestností pani barónka uložila svoj nábytok. Podľa všetkého pani barónka Cóbelová nezanevrela ani na nových nájomníkov svojho kaštieľa v Strážkach, čo dokladom sú pamäte pani Márie Majkrákovej, ktorá obývala tieto priestory kaštieľa a uvádza sa v dokumente ako nájomníčka v roku 1956. Pani Mária dodnes býva v Košiciach, navštívila náš kaštieľ v Strážkach a s úsmevom mi spomínala, ako tých nájomníkov. Pani barónka Cóbelová niekedy prišla aj navštíviť a priniesla im so sebou aj košík s ovocím. Ľudskosť a dobrosrdečnosť neopúšťala pani barónku ani voči jej vernej a oddanej kuchárke pani Žofie Bednárovej, ktorá neopustila barónku Cóbelovú ani po druhej svetovej vojne. Pani barónka Cóbelová nemala po druhej svetovej vojne ani fyzické, ani materiálne prostriedky, aby dala kaštieľ do poriadku. Takže kaštieľ postupom času chátral. Bol ťažko vykurovateľný, bola tu zima, vlhko a pani Bednárová veľmi ťažko ochorela. Mala možnosť kaštieľ opustiť a ísť k svojej dcere, k Márii Wissentferovej, ktorá bývala odtiaľ pár minút od kaštieľa. No pani barónka prehovorila jej rodinu, aby tu mohla pani Bednárová ostať a ona sama sa o ňu starala. Takže tie role sa ako keby vymenili a nestarala sa kuchárka o barónku, ale barónka o svoju kuchárku. V tomto roku si Slovenská národná galéria pripomína presne 30 rokov od sprístupnenia svojich stálych expozícií v kaštieli v Strážkach a presne 130 rokov od narodenia poslednej majiteľky pani barónky Margity Cóbelovej. V tomto kontexte a v duchu týchto výročí sme si pripravili tu v Strážkach projekt s názvom Genius Loci Strážky 2021, ktorého cieľom je zmapovať, alebo lepšie povedané, pripomenúť si pre niekoho možno zabudnuté dejiny tejto dedinky. Nakoľko Strážky boli po 10 ročia formované a menené cez budovy alebo cez konkrétne činy a osudy ľudí. Navyše tých starších pamätníkov, čo si pamätajú, starý kaštieľ v Strážkach a jeho poslednú majiteľku ubúda a tým sa nám doslova pred očami stráca naozaj potenciálny a obrovský zdroj informácií. Keď sme projekt tu koncipovali v Strážkach, tak našou prvotnou snahou bolo zapojenie tej lokálnej strážke spoločnosti. Naša iniciatíva sa stretla s dobrou odozvou, nakoľko sa nám podarilo vyzbierať naozaj niekoľko vzácnych kusov fotografií. Napriek tomu najväčším donátorom fotografií ostáva dodnes Pamiatkový úrad Slovenskej republiky v Bratislave. Doposiaľ nami vyzbieraných dokumentov dominujú fotografie, ktoré dokumentujú stav kaštieľa v Strážkach, v akom sa stave nachádzal v 50. respektíve 60. rokov 20. storočia, kedy bol kaštieľ v Strážkach naozaj v zlom stave. Máme dochované a vyzbierané fotografie interiéru kaštieľa, napríklad celé južné krídlo alebo priestory, kde mohla pani barónka Cóbelová bývať práve za bývalého režimu. Zo súkromných zbierok sa nám podarilo vyzbierať naozaj niekedy až unikátne zábery, ako napríklad konanie svadby v Strážkach, služobníctvo, alebo aj nádherné, no už bohužiaľ vtedy nie veľmi zachovalé a udržiavané parkové scenérie, ktoré sa už v mnohom líšia od stavu, ako by ich návštevník mohol nájsť dnes.
Cieľom projektu bolo nielen zrekonštruovať dejiny týchto priestorov, dejiny strážok, ale koniec koncov bolo našou snahou aj sledovať súčasné módne trendy a fotografie ozbierané online vizualizovať aj na našich sociálnych stránkach, kde vlastne budú slúžiť ako odborníkom, tak aj laickej verejnosti. A koniec koncov to bolo takou tiež našou snahou budovať akúsi kolektívnu pamäť ľudí v našom regióne.